Pán s vami. I s duchom tvojim. Čítanie zo svätého Evanjelia podľa Lukáša. Sláva tebe, Pane. Keď uplynuli podľa Mojžišovho zákona dní ich očisťovania, priniesli Ježiša do Jeruzalema, aby ho predstavili Pánovi. A keď vykonali všetko podľa Pánovho zákona, vrátili sa do Galilei, do svojho mesta Nazareta. Chlapec rástol a mocnel, plný múdrosti a Božia milosť bola na ňom. Počuli sme slovo Pánovo. Chvála tebe, Kriste. Milovaní priatelia, keďže som meškal, tak som vybral aj to kratšie evanjelium. Na pár riadkov iba, zajtra si prečítame dlhšie. Nebudem dnes tematicky kázať, ako to býva na týchto mládežkách, že by som vybral nejakú tému a vyslovene sa prihováral na tú tému, ako to bolo naposledy, keď sme mali pokánie, týždeň predtým odpustenie. Dnes som pripravil taký jeden príbeh, ktorý by som rád aplikoval do vášho života. A čo ja? O čo viac ten, ktorý sa narodil, Ježiš. A takisto aj vy, aby ste dokázali spolupracovať práve s ním. Lebo chce vám priniesť niečo nové do tohto nového roka. Nový nádych, nový feeling, nové zmýšľanie. Veď skúsme popočúvať. Je to príbeh od Bruna Ferrera. Bol raz jeden kráľ, ktorý prežil celý svoj život rozpútávaním vojen a rozširovaním svojho kráľovstva. Keď mal 60 rokov, uvedomil si, že sa o živote a zmysle bytia veľa nenaučil. Zvolal svojich ministrov a radcov a rozkázal: vezmite všetky peniaze z mojich pokladníc a choďte do celého sveta hľadať knihy o múdrosti. Chcel by som konečne spoznať pravú múdrosť života. Radcovia vzali vrecia zlata a rozprchli sa na všetky strany zeme. Po 7 rokoch sa vrátili a na 40 preťažených ťavách priniesli všelijaké veľké i malé knihy. Celú horu rozličných kníh. Keď to kráľ videl, zvolal: mám 67 rokov. Nebudem mať kedy prečítať všetky tieto knihy. Urobte mi zo všetkého výťah, zhrnutie. Zvolali najschopnejších literátov sveta, ktorí sa hneď dali do práce a po 7 rokoch priniesli najlepší výsledok. Výťah z celého pokladu múdrosti. Na tento náklad potrebovali 7 tiav. Mám už 74 rokov, povedal kráľ čoraz slabším hlasom. Mám veľmi unavené oči. Nepodarí sa mi prečítať všetky tieto knihy. Zhrňte to ešte raz. Mudrci sa pustili do práce a pracovali na tom vodne v noci 7 rokov. Výsledkom bola jedna kniha. Jedna kniha, v ktorej bola všetká múdrosť zeme. V tej chvíli pribehol lokaj. Rýchlo zaneste knihu kráľovi. Umiera. Král mal už 81 rokov a umieral na svojom lôžku. Najmúdrejší z mudrcov sa sklonil ku kráľovi, ktorý mu zašepkal do ucha: prosím, povedzte mi jednou vetou všetku múdrosť na svete. Áno, veličenstvo. Tou múdrosťou je: preži túto chvíľu. Drahí birmovanci, milovaní bratia a sestry, preži túto chvíľu. Väčšina z nás, ktorí sme v tomto chráme, nevyhrá nejaké veľké ceny. Neumiestnime sa na nejakých prvých priečkách. Nedostaneme nejaký zlatý víťazný pohár. Nedostaneme možno nejakú zlatú medailu. Nestaneme sa ani milionármi.
Ani sa nedostaneme na nejaký výnimočný festival, kde by sme boli ocenení. Nebudeme zvolení za prezidenta a nedostaneme ani možno Nobelovú cenu. Ale môžeme sa tešiť z takých malých radostí života. Čo sú tými radosťami života? Pohľadenie po pleci, bosk na líce, priateľské objatie, vypočutie druhého, prechádzka po meste, prechádzka v prírode, pokec s priateľom, pokec s kaplánom, podanie si ruky, vychutnanie si nejakého koláča, nejakého konkrétneho jedla, spln mesiaca, voľné miesto na parkovisku, najmä keď ideme do kostola, praskajúci oheň, krásny západ slnka, padajúci dážď, aj keď možno zmokneme. Jednoducho sa máme počas nasledujúceho roka tešiť z malých pôžitkov života. Všetko je to pre nás doslova v hojnosti. Všetko je darom od nášho nebeského Otca, ktorý nás nesmierne miluje. Preto si vyprosujme v tejto chvíli, do tohto nového roka 2024, vyprosujme si od Neho, od tohto nášho Spasiteľa, aby sme žili konkrétne chvíle, ktoré nám dáva Boh a ktoré spolu prežívame. Všetci. To vám zo srdca prajem. Amen.